Čaute ľudia, tak sa pýtate, prečo som dneska v novom Snapchate? Tak chcem niečo vyskúšať. Vôbec sa to neskúšal predtým. Ok, takže... Netuším, prečo mi to robí tie černé veci. A netuším ani, či to vidíte. No. Mám iba 8 diamondov, z toho asi nejde nič nevadí. Nemám to niekde nejaký... To... Á, dobre. Takže, jak sa to bude fungovať, tak sme milionári. Dobre. Jej. Takže máme nekonečné diamondy, perfektné. Ja toto dám asi do shortu. Prečo z toho robiť celé video. A ináč, mám to som do kamaráta. Denis, chceli si točiť Fortnite, ale nefungovalo to, takže môže povedať čau. Čau. OK. Takže... Asi hotovo. Nemyslím si, že toto budem normálne, akože... To nenechám, toto je backup. Takže... Čaute. Nechápem, prečo toto robí. Počka, funguje to. Prečo to robí? Tu musíš iba 4. Iba 4. Iron. Môžem duplikovať všetko. Ja to musím vždycky dať sam... odobrať a dať to naspäť. A ono to doslova duplikuje. To nejak nechápem. Akože... Mojang, mohli by ste to fixnúť, iba akože... Počom. Ale nemusíte kľudne, nechajte to tak, ako... Takže to je asi všetko, čo som chcel na dneska. No, ja som chcel len rád, aby ste nemysleli, že som mŕtvý, alebo niečo v tomto svete. Určite nie som. Ešte naduplikám pár vecí. To je normál Minecraft experience. OK. Koľko mám FPS tuto? Neviem to nájsť. 76. Tuto? Jaj, 74, OK. Ja som fakt slapý, OK. Dá sa emeraldy duplikovať? Asi áno, a či to veľa. Mám ich dosť. Tak akože, na čo robiť farmy? Toto je oveľa jednoduchšie. Odporúčam, urobte aj so svojím svetom. Ešte jeden. OK, to je čo tie, nečkať. Nemám rád toto. Čaute, to môžem len. Toto som úplne naťažil za celý dnešok. Áno, aj toto. Aj toto, aj toto, aj toto. Čaute.